Holíckí školáci sa ani počas tohtoročných jarných prázdnin nudiť nemuseli. Centrum voľného času pre ne pripravilo týždeň plný rôznych zaujímavých aktivít. Tento jarný tábor sme zamerali na také umelecké smery, že aké máme umelecké všetky štýly, tanečný, výtvarný, tvorivý, hudobný, spevácky. Samozrejme v tej umeleckej sfére je toho veľa a nezmestilo sa nám to do toho týždňa, tak tie aktivity sú také všeho chuť. Naučili sme sa rôzne tance, robili sme si nejaké výrobky, deti vám sami poukazujú, čo všetko vyrobili. Deti aj samé sa zapájali, vedia teda, že čo je to umenie, že umenie nie je len teda výtvarný, hudobný a teda ten spevácky, ale že do umenia patria treba aj také, že vizážistické, filmové, herecké, muzikálové. A dokonca umenie zvládať aj niečo zo športu, či už keď človek má nejaký talent, tak sami sa prezentovali tým, že chodia na rôzne krúžky, či už aikido, alebo na hokej, tak nám o tom rozprávali, že aj umenie chytiť aj taký puk a podobne. Tak sme sa aj my o tých detí niečo dozvedeli. To je taký zameraný tábor. Mali sme tentokrát trošku menej detí, ale o to intenzívnejšie si to užívame. Jablčko nahryznuté z oboch strán, aj keď bolo krásne, nechutilo nám. Bolo trocha trpké, sladšie nebolo, už to není vrátiť, už je neskoro. Nájdi si iné, také, aké chceš, nájdi v tuhej zime, povedz, kto to vie. Dobrá nálada, zaujímavý program, noví kamaráti. To všetko čakalo v holíckom CVčku na každé zo 16 prázdninujúcich detí. Mne sa páčil pondelok, útorok, lebo sme robili panákov. A z čoho si to zhotoval? Ako si vlastne postupoval pri tom, než si ho vytvoril takéto krásno panáka? Najprv sme si obkreslili svoju vlastnú papuču, potom sme si obkreslili kraj, potom sme si vystrihli ten papír a potom sme si zebrali takú trúbku, potom sme si zebrali farebné papiere a nalepili sme to a potom už sme zebrali si balóny a nafúkli sme si ich a potom sme si nakreslili na hlavu. Ja som vytvorila šaša, takého škriatka. Bolo náročné zostaviť takúto postavičku? No, moc ani ne. Prečo si sa rozhodla práve tento obrázok alebo túto postavičku stvárniť? No, bola pekná, nebola až tak náročná a dalo sa na nej aj pekne pracovať. Deti sa mohli pochváliť aj ďalším nevšedným dielom. Spoločne s dlhoročným modelárskym nadšencom Jozefom Kurucom zhotovili model parnej lokomotívy s nevšedným názvom. Toto je papagaj a vyrobila sa v Plzni. A má ojnice a je to 4, 7, 23. A čo bolo také najťažšie? To určite dalo veľa roboty, tak ako si sa s ním popasoval? Čo bolo také najťažšie? No, vymalovať ju a dávať jej tieto trubice. My sme ju len spolu vyfarbovali ešte s dalšíma a tú mašinku urobil Jožko, ktorý za nama chodil 2 dni. A čo sa tak povedať stane s touto mašinkou? Zoberiete si ju domov alebo ponecháte si ju tu v centre voľného času? Ponecháme si ju tady v centre voľného času, na pamiatku. Na prázdninách v holíckom CVčku sa teda deti určite nenudili a týždeň im ubehol ako voda. Prežili všeličo zaujímavé, spoznali ďalších kamarátov, niektorí zdokonalili svoj spevácky či tanečný talent. Klobásu údenú, tatarák pálivý, pečené bravčové, pár kúskov diviny, za tanier dobrej sviečkovej môžem aj život dať. No doktor káže nám zdravo sa stravovať. Možnosťou, ako spríjemniť a obohatiť deťom ich mimoškolský čas, sú aj ďalšie aktivity, ktoré popri pravidelnej krúžkovej činnosti aj počas tohto roka holícke CVčko pripravilo.
Samozrejme, kým prídu letné prázdniny, tak máme v hlavách a v procese prípravy veľa rôznych aktivít. Je to napríklad pyžamová party pred Veľkou nocou. Dúfam, že sa nám v máji podarí uskutočniť Mílu pre mamu, ktorá je obľúbenou akciou vo vedľajších mestách. No a prázdniny, tak ako bolo minulý rok, bolo 5 turnusov, tak chceme dodržať tento počet aj tento rok. Malo by byť teda 5 turnusov. My už máme stanovené termíny, máme zameranie termínov stanovené, len ešte s tým chvíľočku počkáme, aby sme mohli dávať do popredia iné aktivity, ktoré uskutočňujeme teraz v najbližšom čase.